Teraz ti poviem, prečo možnosť používať hotovostné peniaze považujem za takú dôležitú a prečo si v súvislosti s tým tak veľmi cením návrh hnutia Sme rodina o tom, aby táto sloboda bola zakomponovaná do ústavy. Ide hlavne o slobodu a o súkromie. Dobre, niekto môže argumentovať, že aj tak sme sledovaní na každom rohu kamerou. To je síce pravda, ale tie kamerové záznamy nie sú personalizované. To znamená, že nie je také jednoduché, ako vidíme vo filmoch, si pospať jednotlivé záznamy a vytvoriť z toho nejaký sled udalosti, kde si robil, čo si robil, s kým si bol a tak ďalej. Naozaj nie. Ďalším argumentom môže byť, že existuje digitálna stopa. Áno, v digitálnom svete naozaj prichádzame o veľa súkromia, ale pozor, tu ostáva možnosť voľby. To znamená, že ja sa môžem rozhodnúť, či sociálne siete budem používať. Ja sa môžem rozhodnúť, či ten telefón nevypnem a tým pádom moja digitálna stopa zaniká. Pri ale používaní len digitálnych peňazí a zaniknutí hotovosti neustále hlavne finančné inštitúcie alebo niekto, kto si informácie kúpi, vedia o nás, kde sme, čo robíme, za čo kupujeme veci, proste celú našu históriu pohybu a chovania. Je to absolútna strata súkromia a slobody. Nemôžeš pozvať kamaráta na pivo bez toho, aby to niekto vedel. Nemôžeš kúpiť maličkosť priateľke bez toho, aby to niekto vedel. Takáto strata súkromia a slobody je bezprecedentná a práve preto si tak veľmi cením tento návrh. Moje meno je Boris Vanek a som kandidát za poslanca do Národnej rady.